Najlepším útočníkom tohto ročného šampionátu v Ríge sa stal Peter Cehlárik. Peter, tak s akou emóciou si prijal to rozhodnutie direktoriátu a tú prestížnú cenu, ktorou teda post najlepšieho útočníka šampionátu rozhodne je? Bol som nadšený naozaj. Vlastne ja som osobne pozeral finále a dával som čas s najbližšími z rodinou. A vlastne moja naozaj dobrý kamarád a mama mi vlastne potom volali a dozvedel som sa to od nich. A až potom zapol sociálne siete a videl v podstate toto ocenenie. Ja si to naozaj veľmi vážim a v prvom rade chcem poďakovať teda hlavne mojim spoluhráčom, ktorí mi to uľahčili, trénerskému štábu a všetci z reprezentácie, že som dostal túto príležitosť byť v tíme a dostal šancu hrať v pozícii, ktorej som mohol byť úspešný a naozaj som šťastný teraz. Potešilo možno to, alebo tá cena o to viac, že býva zvykom vyberať skôr z tých hráčov z Mústie, ktoré teda hrajú o medaily a nie teda možno, že z týmu, ktorý vypadne vo štvrťfinále, bolo to o toto cennejšie pre teba? Áno, bolo. Ja verím, že som mal dosť vyrovnané výkony na to, aby som bol adept na nejaké z týchto ocenení a bohužiaľ to štvrťfinále sa nedokázalo prejsť a mali sme ďalšie dva zápasy a väčšinou to je to z toho víťazného tímu. Ale naozaj si to vážim a znova môžem povedať, že ďakujem všetkým a tak. Nestáva sa často, že by sa slovenský hokejista stal najlepším útočníkom šampionátu. Zatiaľ sa to podarilo len Mirovi Šatanovi v Petrohrade 2000. No a ty si teda druhý Slovák a zaradil si sa k takým hráčom ako Crosby, Kovalčuk, Daciuk, Jágr, Forsberg, Sundin a tak ďalej. To boli všetko najlepší útočníci svojho času na šampionátoch. Tak čo na to hovoríš, že si v takejto spoločnosti? Je to skvelé. Je to skvelé naozaj. Je to také zadozučenie pre mňa. Veľa drekania. Tí, ktorí ma poznajú, tí najbližší. A ktorí mi verili v tom procese a v tréningoch. A tej mojej vízii, kde to chcem dotiahnuť a chcem posúvať svoje limity, tak ďakujem, že mi verili a že mi dali dôveru a všetkým trénerom, s ktorými som vlastne potrénoval hodiny tréningov a byť takéto spoločnosti naozaj je skvelá správa pre mňa. Opäť mi to dalo viac sebavedomia ale verím, že stále môžem byť lepší a tieto majstrovstvá samozrejme neboli s prítomnosťou tých najväčších hviezd aj tých mien, ktoré si teraz spomínal, ale práve napriek tomu prišlo všetko, všetky týmy s tým, čo mohli a tým, čo mali. Čiže pre mňa je to veľká vec, ja si to veľmi vážim. Za týmto rozhovorom si diváci budú môcť pozrieť aj reakciu generálneho manažera Mira Šatana, ktorý nám v nej povedal, že verí, že toto ocenenie môže opäť katapultovať do boja o NHL, tak veríš tiež? V podstate tým, že sme oficiálne sa nerozhodli alebo nepodpísali žiadny kontakt pred majstrovstvami, tak tým, akým som mal turnaj, mi to otvára trošku dvere aj ešte inde. Čiže nejaký záujem je cítiť samozrejme aj spoza mora, ale ten proces bude trošku ešte dlhší, pretože to je moje práva má stále Boston, takže uvidíme, ako to nakoniec skúbime a ako sa správne rozhodnem a uvidíme. Premostím teda k tej otázke, pretože na to asi väčšina čaká, čo teda bude ďalej. Dokedy by si možno, že chcel mať jasno v tejto súvislosti? Lebo vieme, že v KHL má na teba práva aktuálny víťaz Omsk. V NHL je to teda stále Boston. Sú tu nejaké časové dátumové súvislosti. V NHL sa ten trh s voľnými hráčmi otvára 1. júla. Tak dokedy by si chcel mať jasno? Áno, ako teraz je ten market a ten trh s voľnými hráčmi posunutý, aj ten vlastne draft k novému tímu NHL a normálny draft, čiže verím, že pokiaľ bude reálna šanca v týme, ktorým som dostal príležitosť v NHL, tak sa to dá dohromady, alebo budem vedieť viac, čím skôr, tým lepšie, pretože ten záujem z tej strany Omsku tam je a uvidíme teraz v najbližších dňoch. Verím, že to správne rozhodnem a
a budem pokračovať a naďalej sa môcť zlepšovať, hoci kde budem. Zastihli sme ťa na takej začínajúcej mini dovolenke, môžeme to tak nazvať, takže teraz po šampionáte čo, iba oddych, oddych, oddych? Oddych a trošku plánovanie znova. A čo ďalej s tréningami, ja som trošku šialený tomto, rád si naplánujem už, keď začínam znova, a som hladý, kedy mám hladý, kedy mám posilku a tak ďalej. A čiže dám si pár dní voľno teraz, pár dní sme vypadli z domu a s priateľkou a s kamarátmi, takže pár dní voľná a potom idem späť do Banskej Bystrice sa dať otestovať koronavírus Šafnerovi a budem pokračovať v tréningu. Môžem povedať, že cítim naozaj veľmi dobre na to, že dnes ten štampionát skončil takto neskoro. Sezóna bola dlhá, tak či fyzicky, alebo aj, ale aj vlastne mentálne som myslím, že celkom fresh zatiaľ, takže verím, že nepotrebujem nejaký mesiac alebo viac voľna a znova do toho naskočím, čo skoro v ďalší týždeň. Tak ďakujeme a šťastnú ruku pri rozhodovaní o ďalšej budúcnosti. Ďakujem. Direktoria čampionátu v Rige vyhlásil Petra Cehlavíka za najlepšieho útočníka turnaja. Ako si ty prijal túto správu a čo hovoríš na Petrove individuálne výkony v drese slovenskej reprezentácie? Tak samozrejme, ja som sa z jeho výkonov tešil už počas samotných majstrovstiev sveta. Naozaj Petrovi turnaj vyšiel. Priznám sa, že aj ja som mal možnosť hlasovať o najlepších hráčoch turnaja a tiež som svoj hlas dal Petrovi, takže som veľmi rád. Ma to príjemne potešilo, že takisto to videli aj ostatní lídri tímov a teda Petrovi srdečne blahoželám. Myslím si, že nie je jednoduché takúto poctu si zaslúžiť a vyhrať a verím teda, že to nejak reštartuje ešte a možno, že aj odstrelil to niekde naspäť možno do NHL, ktoré určite stále bude jeho cieľom. Našla slovenská reprezentácia v Petrovi takého lídra aj do tých možno budúcich rokov, budúcich šampionátov? Určite áno, patril k tomu nášmu úplne úzkému kruhu lídrov a určite do budúcnosti sa na neho budeme veľa spoliehať. Ty si bol zatiaľ jediný spomedzi Slovákov, ktorý bol vyhlásený za najlepšieho útočníka šampionátu v roku 2000 v Petrohrade, takže teraz sa Peter tak trošku dobehol, čo na to hovoríš? A ako som povedal, gratulujem a teším sa z toho.